Vítajte v našom školskom projekte na predmet dejepis. Od pána učiteľa sme dostali za úlohu vypočuť si svedectvo nejakého pamätníka, ktorý komunizmus zažil, ktorý v tomto období vyrastal, študoval, pracoval, ktorý to videl na vlastné oči aj teda zažil na vlastnej koži. Akoby hlavnou myšlienkou toho celého má byť taká fráza, ktorý mnohí pamätníci doteraz používajú, že teda za komunizmu bolo lepšie. No a ja nepochybujem, že už aj ty si určite možno aj od nejakých svojich súčasníkov túto frázu počul. No desivou pravdou je, že táto ateistická ideológia má na svedomí masové vyvražďovanie civilistov, systematické krádeže súkromného vlastníctva a takisto aj otvorené prenasledovanie cirkvi. No a takých pár otázok na úvod. Ako to ty vidíš? Možno akú konkrétnu skúsenosť si mal s komunizmom ty a prečo sa podľa teba stále niektorí tvoji rovesníci obzerajú za týmto minulým režimom s takou značnou dávkou nostalgie? Čo by si k tomu povedal? No, musím povedať naozaj, že je to pravda. Tá nostalgia prežíva v určitej skupine ľudí a pravdepodobne s nimi aj zostane do ich smrti. Je to podľa mňa otázka názoru človeka, ktorý si vybudoval počas svojho života jednak na základe rodinného zázemia v detstve, osobnými skúsenosťami a tak ďalej. A to v ňom proste prežíva a s tým jednoducho žije. A v súvislosti s tou otázkou musím povedať to, že 40 rokov takej tvrdej propagandy, ktorá naozaj existovala, zanechala hlbokú stopu v istej skupine ľudí. A keď to dneska pozeráme na to, povedzme, štatistickým pohľadom, tak vieme s istotou povedať, že tá skupina ľudí predstavuje v podstate ľudí, ktorí nedosiahli vysoký stupeň vzdelania. Buď majú stredný stupeň vzdelania, alebo aj základný stupeň vzdelania. A to je dosť podstatná vec, podľa môjho názoru. Nechcem tým povedať, samozrejme, že je to o nejakom ponižovaní človeka z hľadiska vzdelania, ale je to skôr o tom, že títo ľudia nedokážu vidieť isté veci v širších, možno v historických skutočnostiach alebo v historickom kontexte veci. A to je to, čo v podstate ich ovplyvňuje a preto sa k tomu aj vracajú, pretože v nich zostala stopa, ktorú tá propaganda v nich zanechala. Môj pohľad na to obdobie je asi také, že ten komunizmus v zmysle chápania, dnešného chápania komunizmu za posledných 100 rokov je v podstate naozaj ideológiou, ktorá pre normálne zmýšľajúceho človeka je jednoducho nezmyslom. Ďakujem. Môžem ja zadať druhú otázku? Môžeš. A teda, ak ste hovorili o tejto ideológii komunizmu, s tou praktickou implementáciou, dosiahnutím toho komunizmu sa spája pojem kolektivizácia, hej. Zažili ste aj vy, alebo dokonca ešte vaši rodičia v obdobie zakladania týchto tzv. Jednotných roľníckych družstiev, kde sa tým v odzovkách kulakom brali majetky a celá bola tá reštrukturalizácia? Mám istú skúsenosť. Treba povedať, že moji rodičia už boli mestskí ľudia, ale veľmi dobre si pamätám svojho deda, ktorý bol takým typickým sedliakom, s typickým sedliackým rozumom, ktorý si dokázal sám zabezpečiť pre svoje potreby základné veci. Samozrejme, čo sa týka obživy, tak ako roľník bol naozaj sebestačný. Došiel k tomu jednoducho
prirodzeným spôsobom, takže za mladí bol 2-krát v Amerike, aby si zarobil nejaké peniaze na kúpu poľa pre to hospodárenie a aby si postavil svoj vlastný rodinný dom, čo aj urobil. Avšak keď prišli komunisti, tak začala kolektivizácia. Ja si na to pamätám, mal som asi 10 rokov. A dokonca presne pamätám, to bolo roku 1957. Dlho lomili s tým vstupom do družstva, to znamená dať svoje polia do spoločného vlastníctva. Dlho odolával, ale nakoniec ho zlomili. Jednoducho mával rukou a povedal, to nemá zmyslu a odovzdal proste polia do spoločného vlastníctva. Treba povedať ale to, že po istom čase spomínal, že už sa tak nenarobí toľko, ako sa narobil, keď robil sám na svojom. Ale to je logické, pretože bol vtedy sám ostatne hospodáriacim roľníkom, kdežto predsa len tá deľba práce zrejme asi ukrojila z toho množstva nárokov, ktoré na každého sedľaka ten čas dával. Takže on na to nespomínal nejakom vzlom, ale pravdou je to, že nevlastnil už svoje polia, nechali mu nejaký záumienok a všetko, čo na tom záumienku dopestoval, tak odvádzal, povedal by som skôr, jak za feudalizmu, nejaký desiatok. Boli to proste dane v naturálnej forme, nejaké vreco pšenice, zemiaky a tak ďalej a tak ďalej. Takže to bola prakticky forma odvodu dane, ktorá vtedy takto fungovala. Takisto v našej rodine, súčasťou našej rodiny bola jedna osoba, teda brat tvojho otca, ktorý mal ten hotel. Nebol to brat môjho otca, to bol brat môjho deda. Dokonca tvojho deda, áno. Môžeš toto ešte spomenúť, tento príbeh. V Amerike a môj dedo kúpil polia, pretože bol sedliak a jeho brat bol drobný krčmár, tak postavil v Michalovciach hotel. A keď prišli komunisti, mu to zobrali, chudák dostal infarkt a zomrel na to. Čiže naozaj malo to veľmi ťažké dopady na takýchto bežných ľudí počas tohto obdobia. Ja by som prešiel k ďalšiemu bodu, teda k tomu, ako táto totalitná vláda nakladala s opozíciou, s ľuďmi, ktorí sa stávali voči tomuto komunistickému režimu. Známe sú príbehy ozaj falošných, vykonštruovaných procesov, hlavne v 50. a 60. rokoch, teda ako na začiatku tejto komunistickej nadvlády, ktorých cieľom bolo zbaviť sa akýchkoľvek kritikov tohto režimu. No tak poznáme napríklad českú právničku a političku Miladu Horákovú, alebo takisto je nám známe meno Ján Vojtašák, teda vtedajší pán biskup z Spišskej diecézy, ktorý bol takisto nespravodlivo odsúdený, alebo pomocný biskup vtedajšej Trnavskej apoštolskej administratúry monsignor Michal Buzalka, ktorý bol dokonca umúčený. No a v neposlednom rade v deň svojich 72. narodenín na následky rovnakého súdneho procesu s biskupmi odišiel do večnosti aj veľmi významný bývalý eparchiálny biskup Prešovskej eparchie, blahoslavený vladyka Pavol Petro Gojdič. Tak otázka je teda, ako ty vnímaš tieto ozaj strašné represálie, ktoré prebiehali na kritikoch komunistického režimu? Pamätám si na tie udalosti, pretože my sme o tom doma rozprávali, respektíve rodičia vždycky priniesli nejaké správy, ktoré sme ovšem nesmeli ďalej šíriť v škole, to zostávalo v rodine. Musím povedať to, že ja som krstený grekokatolík a keď zlikvidovali grekokatolícku cirkev, tak mama povedala, že budeme chodiť do rimokatolického kostola, čož bolo úplne prirodzené a normálne, lebo ona bola rimokatolička a vyrastali sme v podstate týmto spôsobom. To, že sme kruté informácie alebo informácie o tom krutom zaobchádzaní s ľuďmi
z grécko-katolíckej cirkvi vnímali a zostávalo to v nás, že sme o tom nesmeli rozprávať, tak bolo dosť logické, pretože bolo to nebezpečné o tom rozprávať. Aj keď treba povedať, že rodičia v podstate nemali čo stratiť. No ale vieš, ak ti zoberú osobnú slobodu, to znamená, že ťa pošlú do väzenia, tak to je veľký problém. A toho sa samozrejme vystrehal každý. Vďaka. Tak mohli by sme prejsť k ďalšiemu bodu. Richard, môžeš spomenúť. Tak teda v čase invázie vojsk Varšavskej zmluvy, čiže našich kvázi spojencov na území Československa v roku 1968, ste boli približne v našom veku, tak troška nám o tom viacej povedzte, ako taký 20-ročný študent s elánom a vyhliadkami do budúcnosti, ako to prežíva, keď do mesta sa narolujú tanky jednoducho. Aké máte na to spomienky? No, áno, ja som tedy bol vysokoškolský študent. Mal som 22 rokov. V tom čase už som dokázal naozaj vnímať ten obrodný proces, ktorý prebiehal pod názvom Pražská jar. A tešil som sa tomu, pretože naozaj tie strašné príbehy, ktoré som počul doma rozprávať, čo sa dialo proste za komunizmu, tak mali proste prestať. Jednoducho ten obrodný proces bol o tom, že ten systém sa mal totálne zmeniť, mal byť demokratický a nikdy sa nemali vrátiť časy takej nespravodlivosti, o ktorej som aj hovoril. Ja som sa tomu tešil, ale bohužiaľ tedajšia sovietská moc s veľkou nevôľou vnímala ten obrodný proces a napriek tomu, že vyvíjala obrovský tlak na našu vládu a tedajších stranických predstaviteľov, tak nezaznamenali proste ochotu zmeniť tento obrodný proces a to Československo naozaj pokračovalo v tom obrodnom procese, čo sa samozrejme v Moskve nepáčilo a pamätám si ešte, že boli nejaké kľúčové rokovania v Černé nad Tisou v Bratislave, ktoré z pohľadu Moskvy boli neúspešné a tak 21.8. Jednoducho vtrhli do našej republiky spojenecké vojska Varšavskej zmluvy. Ja som to vnímal úplne prirodzené tak, že ráno som sa zobudil na obrovský hluk. Nevedeli sme si vysvetliť, čo sa deje, ale keď sme videli množstvo lietadel nad hlavou, tak sme pochopili, že je zle. A napokon sme sa v rozhlase dozvedeli, že nás vojska Varšavskej zmluvy napadli. Vtedy som utekal do centra mesta a tam som videl nespočetné množstvo automobilov, tankov, ktoré prúdili z Užhorodu ďalej do republiky. Množstvo ľudí lemovalo v podstate tento zástup tankov a vozidel. Ľudia nadávali okupantom naozaj nevyberaným spôsobom, hádzali kamene, proste robili, čo mohli. V istom momente, keď kolóna zastala, tak ja som sa opýtal jedného z vodičov, mladého chlapca, možno, že bol môjho veku alebo mladší, som sa opýtal po rusky, že kam idú a prečo. A on mi po rusky odpovedal, že nevie. Mykol s plecmi. Čiže naozaj to bolo nariadené z najvyššej úrovne terajšieho Sovietskeho zväzu a tí radoví vojaci v podstate len poslúchali rozkaz vpádu do našej krajiny. Takže keď Moskva napokon donútila našu československú vládu kapitulovať,
tak nastalo obdobie normalizácie a tvrdej propagandy, kde sme sa dozvedeli, že to bolo vlastne oslobodenie od kapitalizmu, ktorý nás ohrozoval. Ja dnes po rokoch, po vpáde ruskej armády na Ukrajinu vnímam to, že to oslobodenie Československa v 68. roku a tzv. Oslobodzovanie Ukrajiny má ten istý manuál, sovietský manuál oslobodzovania od iných názorov, než bol ten oficiálny sovietský. Čiže vidíš tu nejakú takúto istú historickú podobnosť? Je v tom jednoznačne paralela alebo absolútna podoba. Tak ďakujem za takýto pohľad. Pre nás tu sediacich je určite takisto aktuálnou témou aj štúdium, keďže sme študenti gymnázia, na ktoré veľmi radi chodíme a veľmi radi sa zapájame do vzdelania, ktoré máme. Obdobie komunistickej tyranie poznačilo veľmi silno práve aj tento vzdelávací systém, ktorý bol štátny, no a cez učebnice bohužiaľ, podobne už ako v dnešnej dobe, opäť propagandisticky tlačil nejakú ideológiu, vtedy teda ideológiu komunizmu. Otázkou je, že aké možnosti štúdia si mal ty a potom tvoje deti, teda, že či sa to v niečom líšilo, možno to vzdelanie medzi tou jednou generáciou. Ja som našťastie, poviem tak, študoval technické vedy. To znamená, že aj človek z rodiny, povedzme kresťanskej rodiny, nemal až také veľké problémy. Určite by som mal problémy, keby som chcel študovať niečo ako filozofiu alebo niečo, možno že medicínu alebo nejaké iné vedy. Tak naozaj som študoval technické vedy, ale musím povedať, že aj pri tomto našom štúdiu sme mali predmety ako politická ekonómia, marxizmus, leninizmus, vedecký komunizmus a rôzne podobné nezmysly. Treba povedať, že v tom čase sa naozaj žilo takým dvojitým životom, čo bolo úplne nenormálne. Niečo sa rozprávalo doma a iným spôsobom sa žilo na pracovisku alebo povedzme v škole. Štúdium cudzích jazykov dokonca mohlo byť považované za isté riziko a podozrenie, že študent má v úmysle utiecť na západ. Preto bolo dosť riskantné študovať niečo ako anglický jazyk. Snáď jedinou takou legitímnou možnosťou bolo štúdium nemeckého jazyka, pretože existovala Nemecká demokratická republika. Tam sa dalo cestovať. Tak ja som sa koncom 80. rokoch potom, samozrejme, že už po skončení školy, pustil do štúdia nemeckého jazyka. A my sme chodevali do Nemeckej demokratickej republiky, jednak my ako rodičia, ale rovnako aj naše deti. Ale treba povedať, že všetky vzťahy, ktoré sme budovali, boli budované na vzťahoch kresťanských, nie na nejakých komunistických. Myslím si, že môžem povedať aj ako takou istotou, že väčšina ľudí už v tých 80. rokoch, koncom 80. rokoch chápala a vedela o tom, že žijeme naozaj v propagandistickom štáte, že nehodno veriť tomu, čo sa verejne oficiálne rozprávalo, ale jednoducho naučili sme sa žiť týmto spôsobom a žili sme až do toho 89. roku, kedy naozaj došlo k takému výraznému uvoľneniu, dá sa povedať, až k revolučnej zmene, síce smerom späť k demokracii, ale bola to istým spôsobom predsa len revolúcia.
Takže štúdium, ako som povedal, cudzích jazykov veľmi biedne. Nedalo sa vycestovať vonku, čiže to štúdium bez priamého kontaktu s prostredím toho cudzieho jazyka bolo veľmi chabé. A čo sa týka odborného štúdia, tak naozaj istá selekcia tu bola podľa toho, z akej rodiny ten adept, ten študent proste pochádzal. Ďakujem. Môžeme prejsť k ďalšiemu bodu, a to sú teda zásoby tovarov v obchodoch. Tak Richard, môžeš trošku povedať. Ja som sa chcel spýtať, že keď ten komunizmus je aspoň tak označovaný, tak v tomto širšom slova zmysle ako taký ideálny systém, kde je všetko spoločné, všetky majetok, respektíve produktívny majetok je akoby patrí všetkým, síce aj zároveň nikomu. Tak ako to bolo, čo sa týka produktivity naozaj tohto majetku, či proste bolo všetkého dosť, či bolo dosť na jedenie, na ošatenie a nejaké možno aj luxusnejšie vecičky, či jednoducho boli k dispozícii bežným ľuďom tak, ako sú dnes, alebo či to bolo troška biednejšie? Ja si tie časy pamätám jednak ako chlapec a potom aj ako študent, aj povedzme ako dospelý človek. Ten komunizmus mal svoj vývoj a veľmi dobre si pamätám ako chlapec časy, keď napríklad nebolo maslo. Vôbec nebolo maslo. Proste neexistovalo maslo. A oficiálne vyhlásenia, ktoré sme počuli v rozhlase a tie zdôvodnené boli, povedzme v tom zmysle, že maslo nie je zdravé, propagovali sa všelijaké margariny a tak ďalej a tak ďalej. Potom zase inokedy bola škodlivá bravčová masť, už ste nemohli dostať nikde ani pod Plutovo. Čiže ak si človek niečo nedopestoval sám, tak v tých základných potravinách naozaj bývali problémy. Ja som to zažil, ja som to videl, takže môžem to naozaj potvrdiť. Samozrejme, že postupne sa veci vyvíjali aj na trhu socializmu a dostávali sa, povedzme, na trh aj povedzme, zahraničné južné ovocia. Tiež si veľmi dobre pamätám, že z začiatku to boli len veľmi tvrdé, veľmi zlé kubanské pomaranče. To bolo naozaj niečo hrozné, ale boli. Aj keď boli, treba povedať, len počas Vianoc, tak bežne počas roka sme k takýmto veciam absolútne nemali možnosť. Potom, keď prišli banány, tak bola to zase nejaká nová komodita, ktorá sa objavovala naozaj iba občas ako podpultový tovar. A samozrejme, že proste zhrnul by som asi tak, že naozaj bol problém s tovarom. O luxusnom tovare sme hovorili len vtedy, ak mal niekto nejaký príbuzných na západe a mal doláre, ktoré sa premenili na tuzexové bony, tak to bol jediný luxusný tovar, ktorý človek mohol kúpiť. Samozrejme, aj sa musel na černom trhu kúpiť bony. A to bol vlastne ten pokutný trh socializmu. Bola to naozaj katastrofa, ale nadávať a protestovať sa nedalo, pretože to boli absolútne neznáme pojmy v socializme. Ďakujem ozaj za toto svedectvo. Nám to môže v roku 2024 prísť až ozaj také vtipné, hlavne nám, ktorí o týchto veciach ozaj počúvame len z takýchto príbehov, možno z niekoľkých desiatok rokov do minulosti, no ale pritom to bola krutá realita na našom území. Tak ostaňme ešte možno pri týchto ťažkých témach. Po teda násilnom komunistickom prevrate môžeme povedať, že takým jediným ozaj potenciálnym silným oponentom novonastoleného režimu bola katolícka cirkev. Už sme teda spomenuli, že mnohí predstavitelia boli prenasledovaní. Komunistická strana sa ich snažila
utlačiť a teda ich hlas nejakým spôsobom utíšiť, aby nemali vplyv. No a teda štát túto našu cirkev všemožne prenasledoval a snažil sa hlavne administratívne zničiť, likvidovať jej štruktúry. No avšak aj napriek týmto súženiam prežila. Vieme, že v podzemí viedla veľmi aktívny, živý komunitný a liturgický život, z ktorého vlastne, kde vyrastali teda aj mnohí naši rodičia. Mňa takisto mojich súčasníkov. Môžeme spomenúť napríklad budovanie tajnej cirkvi vtedajším českým vládykom Ivanom Javincom, alebo takisto horlivú spisovateľskú činnosť kardinála Jána Chryzostoma Korca. Tak otázka je, že z tvojho pohľadu, aké boli pre bežných veriacich reálne možnosti nejakého toho náboženského života? Bolo to ozaj len také, že Boh nech ostane medzi tými 4 stenami kostola a to je tak všetko, čo vám môžeme dovoliť? No, myslím, že si to aj vystihol. Naozaj, tá možnosť chodiť do kostola bola. Ja sám som v podstate bol ministrantom od svojich 8 rokov až do promocii vysokoškolského štúdia. V tom mi nikto nikdy nebránil a nikto nikdy nič nevytýkal, ale to bolo všetko. Neexistovala náboženská literatúra. Všetko sa robilo tajné. Literatúra, ktorá existovala, bola naozaj vyslovené samizdatová, prepisovaná cez kopírovacie papiere alebo tajne dovážaná z Poľska. Pamätám si na niektoré knihy, ktoré miestny kaplan nám tajne dal k dispozícii a viem, že boli dovezené z Poľska. Neskôr sa dovážali z Vatikánu cez rôzne tajné cesty distribútorov. Boli to rôzne odvážne, dobrodružné cesty, veľmi nebezpečné, ale ľudia našli spôsob, jak aspoň v malom tú literatúru distribuovať medzi spoločnosť, teda do spoločnosti medzi ľudí. Takto zachované diela podzemnej cirkvi, napríklad diela ľudí okolo biskupa Korca, Jukla, Krčmeryho, Hnutia Fokoláre a podobné, tak tie boli v podstate vlastne zachované tým spôsobom, ako som hovoril. Samizdatovo alebo tajnými cestami z Vatikánu. Čo ešte bolo možné, tak pre znalcov nemeckého jazyka sa dalo vycestovať do Nemeckej demokratickej republiky. Ja som tam tiež chodieval, tam sa dali kúpiť tam sa dala kúpiť náboženská literatúra. Samozrejme v nemčine, čo bol problém pre bežných, normálnych ľudí. Vo všeobecnosti kresťanstvo bolo potlačované, ale treba povedať, že v tom čase bolo asi aj viac autentické. Proste tí, ktorí naozaj boli veriaci, tak boli naozaj autentickí veriaci. Dalo sa prežiť bez nejakej újmy, keď ste príliš nevystupovali z radu, keď ste naozaj, tak jak si to ty povedal, absolvovali tie 4 steny v tom kostole, proste to, čo bolo aj zo zákona povolené a to bolo v podstate všetko, tak prakticky sa prežiť dalo. Takto sme prežívali, takto sme žili a pokiaľ ešte človek nemal nejaké veľké ambície dostať sa na nejaké popredné pracovné miesta, tak v podstate dalo sa prežiť. Hej. Poviem tak, nebol to naozaj plnohodnotný život, bolo to také prežitie. Prežili sme. Ďakujem. Môžeme, Richard, prejsť k otázke cestovania? Možno ako pravda, že tak v dnešnej dobe si užívame naozaj, samozrejme, kto na to má privilegia, môžeme vycestovať kadekoľvek, hej, môžeme ísť na druhý koniec sveta, niekde na Karibik, na Floridu, alebo aj trebárs do Ázie, áno.
Takže komunisti, ale za časov komunizmu tak určite nebolo. Ak si mali, tak do Jugoslávie sa išlo. Všetko sa tam bolo za tzv. Železnou oponou a tieto hranice boli fakt prísne strážené, že sa tam strieľalo. Takže túto tragickú časť dejín nám pripomína aj tá tzv. Brána slobody pod hradom Devín. Takže taká otázka, že dalo sa počas komunizmu vycestovať bežnému človeku za hranice? Tak nejako do tej Jugoslávie alebo aj niekde ďalej. Takže kde ľudia vlastne trávili dovolenky? Treba povedať, že tie začiatky železnej opony boli naozaj kruté. Ja som bol chlapec, tak nejak osobne sa ma to nedotýkalo, ale poznal som niekoľko príbehov a samozrejme z rozprávania rodičov sme vedeli a dokonca aj v oficiálnom rozhlase boli vysielané príbehy alebo súdne procesy ľudí, ktorí boli v tých počiatkoch komunizmu naozaj perzekvovaní. A ľudia, ktorí využívali rôzne triky a cesty, jak ujsť na západ, preplávať Dunaj alebo nejakým iným spôsobom, dokonca let balónom alebo nejakým iným spôsobom, tak títo ľudia boli oficiálnou propagandou považovaní za najväčších zločincov protispoločenských živlov. Samozrejme, najväčším zločincom bol tento nedobrý systém, ktorý jednoducho uberal človeku prirodzenú chuť a potrebu cestovať, poznávať a tak ďalej. Takže cestovať vonku, ja si pamätám, že vôbec o dovolenkách sa začalo hovoriť tak niekedy v 60. rokoch. Dovolenkovalo sa jedine doma. Tí bohatší, ktorí mali väčšie možnosti, tak mohli vycestovať do iných socialistických krajín, napríklad do Maďarska, do Poľska, do NDR, tak ako som spomínal. Už paradoxne do Sovietskeho zväzu bol veľký problém sa dostať. Taká bola doba. Jednoducho sme boli za železnou oponou a nedalo sa vycestovať. To cestovanie, tak ako si to spomínal ty, alebo tak, ako to zažívate vy dnes, proste tie neskutočné možnosti, ktoré vy dneska máte, tak za socializmu bolo absolútne, ale absolútne nemožné. Jediná cesta naozaj za hranice to bola cesta do krajín sovietskej zóny, čiže do socialistických krajín, alebo štátom podporovanými dovolenkami doma. Čo poviem tak, nebolo to zlé ako na oddych, na relax, ale ľudia boli čím ďalej tým nespokojnejší, že nemohli poznať aj iný svet. Neskôr sa ukázala taká jediná možnosť vycestovať do Jugoslávie. Jugoslávia predstavovala pre nás, bol to síce socialistický štát, ale ďaleko demokratickejší a pre nás predstavovala táto krajina istým spôsobom západ. Aj keď naozaj Jugoslávia bola ďaleko za západom, tak pre nás bola tá Jugoslávia niečo neskutočne zaujímavým a naozaj kto mal takú možnosť, že dostal devízy, tak videl ten západ aspoň v tej Jugoslávii. Neskôr sa Jugoslávia stala istou bránou alebo istou cestou, istou možnosťou, ktorú ľudia využívali na to, že jednoducho opúšťali krajinu a utiekli na západ, buď do západných krajín Európy, alebo do Ameriky, alebo do Kanady. Poviem tak, bola to naozaj jediná cesta, ktorá v podstate bezbolestne, nie tak ako pri tom Devíne, že sa strieľalo, ale v podstate normálnou cestou vycestoval do Jugoslávie a už sa nevrátil.
že tá Juhoslávia bol aj taký menší západ na juhu, teda, ak to môžeme takto nazvať. Je to dosť zaujímavé, lebo aj v súčasnosti práve krajiny bývalej Juhoslávie patria k najobľúbenejším dovolenkovým destináciám Slovákov, tak možno, že tam nejaká taká tá väzba ešte z minulosti stále ostala. A teda na základe toho, čo si vravel, tak môžeme byť asi ozaj vďační, že v tejto dobe máme také možnosti cestovať, veď aj ty sa takisto chystáš o pár týždňov na cestu do Ázie, tak ozaj môžeme byť vďační, že táto vec sa zmenila. Tak teraz možno už pomalinky sa blížime k záveru, tak trochu tak priamejšie, osobnejšie by som sa spýtal. Ty osobne, teda Imrich Dufinec, si sa narodil v roku 1947, ak správne hovorím, v Humennom a teda pracoval si na rôznych miestach, aj teda rôzne profesie si vyskúšal. Ako teda ty osobne si možno vnímal ten komunizmus, čo ti nejako najviac vadilo, alebo naopak bol si s niečím spokojný, ako si možno vnímal atmosféru u vás v rodine, práci, alebo tak nejako v spoločnosti z takého tvojho čisto osobného pohľadu? Keď som bol malý chlapec, tak v podstate som sa naučil dosť dobre rozlišovať a chápať to, že nie všetkému, čo sa oficiálne rozprávalo, dalo sa veriť. To bolo také pre mňa dosť také podstatné ponaučenie, alebo také poučenie, ktorým som sa tak podvedome naozaj riadil aj svojim ďalším životom počas vysokoškolského vzdelávania, alebo samozrejme v tých začiatkoch mojej inžinierskej práce. Ako chlapec som bol v podstate vnútorne dosť slobodný. Ja som sa netrapil tými vecami, ktoré boli okolo mňa. Ja som ich jednoducho vnímal. A tak, ako som mu aj spomínal, v podstate som sa naučil žiť s tými realitami, ktoré ma obklopovali. Nemal som nejaký priamy osobný problém. Práve povedzme z toho, že som bol ministrant až v podstate až do svojich promócií. Naozaj som nemal. Ale musím povedať, že u mňa platilo to, že ja som sám nemal nejaké veľké ambície postupovať v kariére. Pre mňa boli tieto veci veľkom neznámou. Ja som sa tým nezaťažoval, ja som to neriešil, nikde som sa netlačil. Vedel som, že pravdepodobne som človek druhej kategórie, to znamená, že nikdy sa nedostanem na nejaké vyššie pracovné miesta, pozície, ale ani som potom nikdy netúžil. Preto som zostal tak vnútorne slobodný a spokojný a žil som relatívne bez problémov. Niekedy v 80. rokoch, tak v polovici 80. rokoch, vzhľadom na to, že som mal adekvátne vzdelanie, tak ukázali sa isté možnosti postupu a bola mi vtedy vlastne daná taká podmienka, že mal som vstúpiť do komunistickej strany. Ja som to vtedy odmietol, ale odmietol som to nie takým negatívnym spôsobom. Jednoducho som proste prejavil ochotu byť prospešný pre spoločnosť, ale nie za takúto cenu. A poviem tak, ako si sa to prepieklo. Proste jednoducho ja som pokračoval ďalej a šťastne som v podstate prešiel až k tomu obdobiu revolúcie v roku 1989, kde sa veci totálne zmenili. Totálne sa zmenili všetky celospoločenské dianie, celá politika, ekonomika, riadenie, všetko proste, čo súviselo so životom. Takže ja som to naozaj vnímal ako možno, že aj z toho dôvodu, že bol som vychovaný v tom kresťanskom duchu, tak vnímal som tie veci aj istým spôsobom ako riadenie vyššej moci. Poviem to tak na rovinu. Čo by som chcel k tomu povedať je, že
Mne vadila tá komunistická propaganda, ale treba povedať, že postupom času slabla, pretože väčšina ľudí už ani tomu neverila, takže nebral to ani vážne. Čo veľmi silne ovplyvnilo celé dianie, myslím teda takým obrovským impulzom celospoločenských zmien bola voľba nového pápeža Jana Pavla II. Z Poľska koncom 70. rokoch a voľba Gorbačova na čelo Sovietskeho zväzu v polovici 80. rokov. To boli naozaj dva kľúčové momenty, ktoré rozhýbali celé to dianie a to vlastne vyústilo v tom 89. roku, že celý ten socialistický tábor sa v podstate zrútil celý. Tá nežná revolúcia, ktorá v 89. roku prebehla, tak myslím si, že bola z toho dôvodu len takým akýmsi logickým následkom tých dvoch skutočností, o ktorých som hovoril. Jasné, tak ak spomínate tú nežnú revolúciu v 89., tak taká malá otázočka, že zúčastnili ste sa vy priamo týchto demonštrácií, štrngali ste kľúčami a... No tak samozrejme, že boli to veľmi krušné udalosti. Najprv sa vlastne demonštrovalo v Prahe, v Bratislave, v Košiciach, v ďalších väčších mestách. Ako dôvod bola v podstate pamiatka Dňa študentstva, bezprostredne potom aj pamiatka Jana Palacha, ktorý bol obeťou okupácie zo 68. roku. A tieto demonštrácie postupne proste naberali tú formu požiadaviek na celospoločenskú zmenu. Tak naozaj na tých demonštráciách sa zúčastňovala drvivá väčšina ľudí. Tam človek nemohol chýbať. Naozaj bolo to tak spontánne, tak celospoločenské, že komunisti, ktorí boli vtedy pri moci, vlastne nemali iné možnosti, len jednoducho museli ustúpiť. A došlo k tej radikálnej zmene, tej revolučnej. Opäť zopakujem, že nie síce smerom dopredu, ale dozadu, lebo my sme sa vlastne vrátili o 40 rokov späť k demokracii, ktorá tu v Československu bola. Treba povedať, že pred druhou svetovou vojnou Československo patrilo medzi najdemokratickejšie štáty sveta. 40 rokov sme tu mali komunizmus, ktorý potieral demokraciu, potieral osobné slobody a zradu 89. rok tieto veci navrátil a vrátil späť, ako som spomínal, k demokracii, k osobnej slobode a tak ďalej. Naozaj silné svedectvo tohto obdobia, naozaj tejto prevratnej udalosti, ktorá nastala v roku 1988. Máme tu ešte na záver takú infografiku, ktorú si už určite videl, ktorá teda hovorí o troch najrozšírenejších mýtoch o komunistickom režime v Československu, teda v našich krajoch. Ako to teda ty vnímaš, tieto čísla na tejto infografike? Je to ozaj tak, že ozaj týmto veciam stále ľudia veria? A ako to možno vnímaš ty? Tie čísla, ktoré v tejto grafike sú, tak sú jednoducho proste pravdivé. A tie heslá o tom, že za komunizmu mali všetci všetko, že režim bol mierumilovný a že bol spravodlivý, môžem len potvrdiť, naozaj môžem potvrdiť úplne s čistým svedomím.
že sú to jednoducho mýty a môžu im veriť len ľudia, ktorí boli dlhodobo pod vplyvom komunistickej propagandy. Zostalo to jednoducho v nich, alebo to jednoducho robia z prospechárskych dôvodov. Prospechári boli a prospechári naozaj chcú byť naďalej. To je všetko, čo k tomu môžem povedať. Tie 3 heslá, ktoré som takto videl, naozaj aj sa aj mierne usmejem a poviem, no tomuto človek už naozaj nemôže uveriť. A diskutovať o tých veciach by pre mňa znamenalo niečo podobné, ako diskutovať o tom, či Zem je guľatá. A zoberte si, že ešte aj dneska na Slovensku existujú ľudia, ktorí pochybujú o tom, že Zem je guľatá. No tak prečo by sme sa mali čudovať, že takíto ľudia uveria takýmto mýtom, o ktorých teraz tu rozprávame. Keď sú schopní proste veriť, že Zem je plochá doska. Možno ešte nejaké slova na záver. Možno čo by si odkázal nám, našej generácii, ktorá sa ozaj o komunizme učí aj z takýchto svedectiev, práve cez tieto veľmi vzácne príbehy starých rodičov alebo cez rôznu literatúru a takto, že možno čo by si odkázal nám ako niekto, kto vyrástol v tomto systéme? No, chcel by som vám povedať, že dávajte veľký pozor. Hovorili sme o spomienkach na komunizmu. Tak pokiaľ tie spomienky na komunizmu sú len nostalgickou spomienkou istej skupiny ľudí, o ktorých som už hovoril, tak to treba brať ako prejav istej formy demokracie a svojského videnia sveta. Tí ľudia sa nezmenia. Je ich niekoľko, tie štatistiky hovoria presne o akom percentuálnom pomere hovoríme. Nie je to významná početnosť ľudí. Ale ak tieto spomienky prerastú do snahy o návrat, o reálny návrat späť do minulosti, tak už to treba brať ako útok na tú demokraciu. To je niečo, čo bolo v 48. roku, kedy komunisti naozaj v tom komunistickom puči vo februári 1948 ukradli demokraciu, ktorá tu v Československu bola a na 40 rokov ju proste pre nás zamkli. Tým pádom sme v podstate 2 generácie ochudobnili o život v demokracii. Prežiť sme prežili, sme tu, je to v poriadku, ale musíte vydávať pozor, aby sa toto nevrátilo späť.